Mesto Žarnovica v spolupráci s organizáciami v meste pripravuje nový strategický dokument Koncepcia rozvoja športu v meste Žarnovica na roky 2023-2030. Vyplnením online dotazníka na www.žarnovica.sk v sekcii Oznamy môžete byť súčasťou tohto procesu aj vy. Občania, ktorí nemajú možnosť vyplniť dotazník online, si môžu dotazník prevziať osobne v Mestskej knižnici Žarnovica. Cieľom prieskumu je zistiť potreby širokej verejnosti v jednotlivých oblastiach športu, rozšíriť ponuku a kvalitu služieb športu, zlepšiť kvalitu športovej infraštruktúry, organizačného zabezpečenia, ako aj športových podujatí. Ďakujeme vám za všetky podnety a názory. Aj počas letných prázdnin sú pre vás pripravené bohaté kultúrne a spoločenské podujatia, hudobné či športové podujatia, ktoré organizuje mesto Žarnovica a organizácie pôsobiace v meste. Ich prehľad môžete nájsť na stránke mesta www.žarnovica.sk. Tiež by som vás chcela pozvať na podujatie, ktoré sa bude konať 28.7. o 17. hodine v parku pri kultúrnom dome s názvom Vône v parku. Ide o podujatie, kde sa budeme rozprávať o aromaterapii, o tom, ako esenciálne oleje môžu pomôcť pri psychickom a fyzickom zdraví celej vašej rodine. Tak sa na vás tešíme. Verím, že si nájdete čas a prídete nás podporiť. Majte krásne dni. Vážení občania, opäť sa stretávame po mesiaci, aby som vás mohol informovať o dianí mestského podniku služieb. Tak začnem mimoriadnou situáciou, ktorá nastala v časti Lukavica Hlboký Jarok na začiatku júna. Nakoľko je to jediná prístupová cesta, je kladený veľký dôraz na to, aby občania neboli obmedzovaní v prístupovej ceste. Tento priestor je najúžší a nakoniec rokmi najviac poškodzovaný prírodnými živlami. Tieto práce sú už vo finálnej podobe a v týchto dňoch ich už preberá mesto Žarnovica. Ďalej prebiehali práce na kosení verejnej zelene. Nakoľko počasie tomu praje, sme obmedzovaní v dôsledku vysokých teplôt s prerušovaním kosenia z dôvodu poškodzovania korenového systému, tzv. Vyhoreniu travnatých plôch. Ale určite vôbec sme nezastali a pokračujeme aj v polievaní záhonov, kvetov, stromov, posilnili sme polievanie aj cez víkendy. Na základe požiadavky Mestského úradu sme vybudovali oplotenie z jednej časti horného kaštieľa, čím sme zabránili nežiaducemu vstupu osôb na ešte nedokončený kaštieľ. Venovali sme sa aj poruchám verejného osvetlenia. V týchto dňoch sa nám podarilo odstrániť poruchu na verejnom osvetlení v časti Lukavica u Lepňov, kde stĺp stredoslovenskej energetiky je tak naklonený, že spája nielen vodiče distribúcie, ale aj náš jeden vodič, ktorý je na verejné osvetlenie a spôsobuje výpadky vo večerných hodinách. Aj táto závada vďaka pozornému nášmu elektrikárovi bola odstránená a stav stĺpu stredoslovenskej energetiky bol nahlásený na ich prevádzkovateľa. Takýchto miest bohužiaľ v meste Žarnovica a v jeho častiach máme viac, čo nám spôsobuje nemalé starosti. Na záver vám chcem všetkým občanom mesta popriať veľa oddychu a veľa letných dní. Tak, máme tu opäť koniec mesiaca, polovica leta oficiálne za nami. Dovolte, aby som vás informoval, čo sme v uplynulých týždňoch s kolegom zvládli a možno aj pár informácií o tom, na čo sa chystáme v najbližších týždňoch. Veľmi aktuálna vec, ktorá sa teraz akurát ešte ukončuje a je čiastočne hotová, je závlaha futbalového ihriska. Tam sa nám začiatkom roka podarilo získať dotáciu 10 000 eur od Slovenského futbalového zväzu. A aktuálne teda už máme za sebou nejakú takú prvú etapu. To znamená, že tá závlaha už aktuálne funguje, už je automatická, ihrisko je postrekované týmto novým zavlažovacím systémom. Čo nás ešte čaká v najbližších dňoch, je zabezpečenie nového vodného zdroja, to znamená, plánujeme ešte aj spraviť nejakú studňu na tú závlahu. Toto ešte nie je hotové, ale verím, že v najbližších dňoch to bude. A tým pádom budeme mať za sebou ďalší taký malý projektík. Takisto v uplynulých dňoch
sme vyhlásili verejné obstarávanie na projektovú dokumentáciu na zateplenie budovy základnej školy prvého stupňa. Tam aktuálne tá súťaž ešte prebieha, respektíve každú chvíľu bude končiť. A teda keď túto projektovú dokumentáciu budeme mať, tak máme ďalší podklad na to, aby sme v budúcnosti sa mohli uchádzať o nejaké nenávratné finančné prostriedky, či už z eurofondov alebo z nejakých iných zdrojov. A taktiež mám aj jednu takú možno neúplne pozitívnu správu. Projekt mobilnej kompostárne, ktorý sme pripravovali s mestským podnikom služieb, nebudeme realizovať. Vznikla tam nejaká taká vážnejšia diskusia s tým ministerstvom životného prostredia, ktoré teda tento projekt schválilo, ale nakoniec pri implementácii, to znamená pri tej realizácii toho projektu, malo trošku iné predstavy, ako sme my dokázali vedieť akceptovať. Takže v uplynulých týždňoch mestský podnik služieb od tohto projektu odstúpil. Čo však neznamená, že projekt ako taký sa vôbec nebude realizovať. My sa teraz pokúsime naozaj ten projekt podať odznova a snáď veríme, že bude teda opätovne schválený a tým pádom snáď by realizácia mohla prebehnúť niekedy v priebehu budúceho roka. Čo sa týka ešte ďalších plánov do budúcnosti, aktuálne pripravujeme verejné obstarávanie na ľadovú plochu, teda umelé klzisko. Takže verím, že sa podarí v najbližších týždňoch toto celé zverejniť a vybrať dodávateľa, aby teda či už na jeseň alebo v zime mohla mať Žarnovica vlastnú umelú ľadovú plochu. A posledná vec, ktorú ešte pripravujeme, alebo teda na ktorej robíme a budeme robiť najbližšie týždne, je kaštiel ako taký a jeho rekonštrukcia z nového programu, alebo ako by som nazval z toho tzv. Plánu obnovy Slovenska. Bola zverejnená prvá výzva na obnovu historických budov. Takže aktuálne pripravujeme všetku dokumentáciu na to, aby sme sa mohli v tomto zúčastniť. Speedway klub Žarnovica pozýva všetkých fanúšikov plochej dráhy na ďalší plochodrážny víkend, ktorý pripravujeme teraz na sobotu a nedeľu. V sobotu privítame na našom štadióne účastníkov semifinále majstrovstiev Európy juniorov. Prídu k nám bojovať o finálovú účasť. Budeme vidieť na štarte jazdcov zo 7 krajín od Veľkej Británie, Lotyšska, Poľska, Českej republiky, Slovinska, Francúzska, Nemecka. Takže veríme, že tieto preteky, ktoré sú teda významným podujatím, budú zaujímavé aj pre vás divákov a že prídete povzbudiť jazdcov k lepším výkonom. Preteky sa začínajú o 15. hodine. Na druhý deň pokračujeme plochodrážnym víkendom medzinárodnými majstrovstvami Slovenska, v rámci ktorých bude aj memoriál Ladislava Eliáša. Na štarte uvidíme až 25 jazdcov z približne 12 krajín z celého sveta. Štartovať tu budú samozrejme naši domáci pretekári na čele s Martinom Vaculíkom, ktorý bude obhajovať minuloročný titul. Začíname o 15. hodine. Na jazdcov a pre divákov čakajú jazdy v peticiach, ktoré vyvrcholia potom v veľkým finále v šestici. Že tešíme sa na vašu účasť, príďte povzbudiť Maťa Vaculíka a ďalších našich domácich pretekárov.